Tento omazujúci krém na ruky obsahuje vysoko kvalitnú organickú ružovú vodu s garanciou bulharského pôvodu. Vytvorený je na základe biologicky aktívnej kombinácie bioružového oleja, vitamínu A a glycerínu. Efektívne obnovuje štruktúru kože, vyživuje a zjemňuje, pričom dodáva pokožke rúk svieži a mladistý vzhľad. Taktiež pokožku chráni pred UV žiarením. Má krásnu vôňu, kvôli ľahkej konzistencii sa veľmi dobre rozotiera a dobre sa vsiakne do pokožky. Krém masírujte do pokožky ruk smerom k zápestiam.